Nebo to tam dohodí. OK. Si musím ísť tam, kde som išiel. Idem do checkpointu. GeForce Experience. Ja som zlý. Dáme fotečky, pose. Už ťa mal dosť. Hej. Tu čo sa deje? Ja či to nejde zvuk. sa deje? A nám ideš hrať? Pôjdem. Pôjdeš na mena? Akože kedy? Sa k tomu dostanem. Let's go. Pick up that can. No fuck you, Všetci by sme začali dať ako low tier, vieš. Jaj. Že by sme nešli rovno China. na high tier. Čína je najmenej hraná nation. Prečo? Tak lebo na začiatku nemá veľmi svoje tanky. Aha. No nemá tanky svoje, všetko to sú tanky od ostatných štátov. Itália. Nie, že by to bolo zlé. Actually, no to je celkom dobré, lebo to sú v podstate kombinácie najlepších tankov od ostatných štátov. Idem za Talianou. To je rozhodnutie. To je rozhodnutie. Prečo? Nemajú šité tanky. Hej. Minimálne na začiatku, hej, akože to sú také, no. Questionable. Čo Akože ide, môžeš za fakt? nich ísť, nie? Však ono to je v podstate jedno, za čo si vyberáš. A máš aj Maďarov v tom Tech 3, Fuj. Taliansku. Dobre, čo môžem ísť? Nebudem za to. Idem za Švedov. Nie, aj Čína bola v pohode pík. Čína bola úplne v pohode pík. Keď si chcel... A čo ideme? Low BR? No. Švédsko je tiež dobrý pík. Hej. USA má veľmi vtipný low BR, ale tam už som kus. Idem za Švedov. Švédsku máš aj úplne napravo Fínov. Ja Ja vidím. na Švédsku som, že tí dva. Idem Francúzov. Môžeš. Oni majú actually celkom v pohode medium tanky na začiatku. Takže moja najmenej hraná krajina je asi Japonsko. Primary... okej. To vyber dačo, čo budeš mať, že battle rating 1 a budem už... Izrael. Počkaj, pozývam ťa. To čo skúsim Francúzsko a uvidím, že kde to pôjde. Mačací kokot. Čo? Tunízia. Ja neviem. Zoberiem BTčko. Ale to špeciálne. Ideme hore, doprava. Ja idem na Cčku. Neviem čo, akože Švedi tam dizajnovali, keď urobili fucking vlastne Fíni, hej. Fín. Ja tam dali ten 114 mm kanón na BTčko. Čakaj, jak sa dáva scope, kvečko? Jak viem zapnúť X-ray zatiaľ čo hrám? Jak sa viem pozerať bez toho, aby som otáčal kanon? Jak measurujem distance? Začal som kill assist, keď som vôbec akože neasistol v tom killa. Čo na mapách ukazuje, že kde sú tie most? Tam všetko je hlučné, strašné. Hej. To je na to, aby si počul neprečo. Chlapci, ja mám TDčko, ktoré má, že 25 mm kanon. To stačí. Hej.
No dobre, ale reload time budú crazy. Ja som omylom si zobral 127 shells. Ja som zabudol, že to musíš prenastaviť. Vek, jak spomínal. Pripravte ohňostroje. Hej. A shit, ja nemám dobré sights. Neviem, čo tam ani ono. Fuck. Sorry. Košej. Target destroyed. BTčko je až príliš rýchlo. Brat, ja mám fakt ten reload time, že to je sekundy, a keď to vôbec. To sú tak, kde na C-čku, Adam? Ty ich vidíš? Nie, nevidím nič, ale počujem. Ty poviem, že na Ačku ich bude veľa. Počujem, ale ich nevidím. Jaký... Oh! Notka je mentálna! Ja som to iba hitol. Aha, artillery fire. A to ja idem 45 km za hodinu, let's go. Ja by som tento problém nevedel pochopiť. Fuck. Ja, on mi zabil, že jedného človeka a to ma zabil úplne. Ja som mal dva. Oni ma tak nevidia. Akože nepriateľa to na oslepej kus. Co držíš? Musel byť, že takto nás asi obehol, ale to sa nám to neviem. Chlapci, ja vás obehnem. Plus. A to načulujem v mestečku. Keď uvidíš, ja mám za vozidlo. I guess ja sa idem pozrieť na Bčko. Tiež som to chcel navrhnúť. Oni majú lietadlo. Hej, No ja mám lietadlo, chalani. to fakt? Hej. O môj bože. A ty si nehral Swedish Air? Hej, hral. Preto je full upgraded. Hej. Si by ste mi nevedeli povedať, že kde sú nepriateľe, ne? Nemám tušenie. Okolí Bčka boli takto a... Nejaký zablos som videl na Bčku. Hej, tak to je na spálne ako keby. Jaký light. Brat, toto sú také fuck ass vozidla. Sa uhlasí snaď. Čo po mne palí? A tamto. Aha, za mňou bolo lietadlo. Okej, to som sa nevšimol. O môj bože, ja som videl taký jump teraz. Poď, makaj.
Adam tam bol, tak kde napravo od teba tento nejaký sapec už umrel? Ja? Nie napravo od teba bude nejaký sapec, že si už umrel. A neviem o tom, že tu vôbec bol taký capek. Je tam stále. Medzi tebou a Adamom. O môj bože. Ja milujem, jak všetky francúzske vozidla majú že dvoch ľudí. Čo beriem letadlo? To je najväčší búrši, čo si kedy videl letieť. So I fired again, and I missed, and then I missed again, and then I fired again, and then I missed, and then I fired, and then I fired, and I missed. I missed both Oni sú times. na našom spavne. Tak nič neviem robiť. Na Ačku není veľmi nikto, ale... Idem. Oh, oh, oh. Čo? Joj. To ja nezničil nič. To on sa rozhodol, že už nebudem toto. Fakt, Už trafil nebudem na fungovať. Ale tak to bolo také, že ma trafiť dačo malo a zrazu som nevedel. Bol úplne inak otočený a som nebol schopný ničoho. Šitné lietadlo. Čo? Šitné lietadlo. Je francúzske. No vidíš, vyriešili sme problém. Carbing Sabot. Aha, A to je, že Battle Rating 1. hej. Avšak možno, že je to novšie vozidlo, ktoré už malo aj áno 270 Dengsimbot. Možno. Tak dostať prvý hit. Oj bože, toto vozidlo je tak shit. To je, že som... Židia som. Ale no! Čo? Nič. Neviem, jak mám strieľať. Tam je tank, tam je tank, tam je tank, tam išiel za kopec. Budem musieť nastaviť pingy, bo neviem ešte. Aj vidím tam čo si zašiel. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ah! Taký fucking rat race. A to sa odrazilo od zeme! Čo? Tak sa dá robiť. Ja, aby som Pokiaľ rád sa vedel. dá. To počuť, no tam je. No shit, to je betočka. Tam je mŕtvy. Z Tčka vychádzajú. Ale I guess you've noticed that. Skade? Z Tčka. Už dva z toho menej vyšli. Môže byť, že to bol aj posledný, ale to nechcem. Oh shit. Shit. Prežiš? Ne.
Bratu, ja som si ho nevšimol, bol rovno predo mnou. No, Bratu, ja už som so všetkým hral, ale aj tak musím ďalej. nemusíš, teoreticky. No, Som späť. Vyhrali sme. A čo, first impression Švedi? Nie first, ale po chvíli impressions na War Thunder, že I do not enjoy it, ale tak čo už. Ale však ja som dostal môj as úplne bíl, ja som neschopný pri tomto, kámo. Abandoned Factory. Ja nepadom na C-čku. Na C-čko, na C-čko, na C-čko. Na C-čku, áno. Prečo si dal stream? Hejč. Ja len teraz budem najpresnejší. Daru, ty máš otvorený ten stream? Čo otvor ten stream. Čo máš na streame? Stream. A tu vieš, aký som ja presný. Bum, rovno ťa vidím. Jasne. Dobre. A tie paštety, tie z Francúzska si môžem dať aké? Dobre. Ale to není chlanička, ale... Ani budem obetný baranok a pôjdem po cečku. Bidon je tam. Prepare for trouble. Help. Ja sa tam neviem dostať, ja dám. To mi Ačko nevieme zobrať. Idem na Bčko. Jasne, že ma... Jak? Aha, môj vodič je ten človek vzadu, lebo jasne, že je ten, že je môj vodič ten človek vzadu. Kamo, ja som chcel ešte s ňou hovoriť. Hej. Bro. Kamo, tu presne pixel perfect na to jedno miesto, čo tam má. Celé kalauty, nestihol. Akože ja som si ho všimol, ja som mohol. Ja neviem. Nie, ale to celkovo som mohol hovoriť veci. Tiež na začiatku ja som myslel, že akože poďže rovno so mnou, a nie že je tu úchod na C-čku. Hej. Aha, to je... Aha, hej, okej. Hej. Jak? No. Jak ma ten anti-air tak zabil? Však ja som tank.
Ty nemáš armor. Je to pravda. Je to Oh my low tier. god, brav. To je to, že to nikto nemá armor, čiže anti-air je celkom silná. Toto aj Hej. naše, to jak sa volá, švédske, tiež je veľmi dobré. Akože keď máš anti-air, ktoré máš autokanon, tak realisticky reálne budeš vedieť penúť všetko. A ja neviem penovať at distance z boku. Ináčky Curie počknuté, ja teda môžem bombnúť. Alebo možno viem, jednoducho. Budem musieť postupovať kus vidieť ich. Nepriateľské letadlo. Priateľské letadlo ide na vás. Junior. Oh. Holy shit. Well, ja mám Armored Car, ktoré je vozidlo, čo má najlepšiu survivability odo mňa, čisto kvôli tomu, že nejak divne má ľudí v sebe rozpoložený. Dobre, letadlo som rozbil. To stále máte dakoho tam? Si takým fajtíš? Ja nie. Shit, ja som si nerejzol flaps, tak neviem, dal som si naspäť. V kombate. Keď uvidíš dakoho, toho môžem potom zbombiť jeden. Budem pingovať. Tie moje pingy vidíte iba vy? Či celý tým? Hlavný. Au! Help! Neviem odkiaľ. Tam je. Ty tam. Tam bol, Si on pingol k je v sebe. streche, on je v streche. Pod strechou, v streche? Ó môj bože. A ona som videl. The radiator's damaged. Fuck. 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 Hej, ten žije, ja ho neviem trafiť z takého dôvodu. Hoď dunetka. Tu bombu na diskriminator. Bomba cards. Čo ty nemáš tak 12 bomb? Mám. To viem, že early Francúzi majú strašne crazy bombera. Bomber 1. Stať klid. Nemecké SPA. Not funny, not funny. Teda Zero laughing here. Ďakujem, Hej, láska. Američania majú vtipný early tier, lebo majú toto fucking landing vehicle. Jej. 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 Veteran select group. Yes. Yes. Jej. Ash River. Hej. O? Ashley River. Ashley. Kde ideme? Ja idem na C-čko. Idem na C-čko. Idem na C-čko. No.
Ja idem asi na Ačko. Prečo ma to spavnul opačným Nie, smerom? dobre, to je si dobre otočený, ja som bol otočený. Aha, ja som dobre To je otočený. čo za mapu? Však to je, si nepamätáš? Nie? Počkaj, čo je otočená opačne? A hej, Nie ti, tak vždycky bola nie. Nie však, Cčko bolo na vrchu. Však je. No ale akože na mape, na severe. Nie. Hej. Nie. Tam. Som stojí tu. To je štvorka, kokos. Bratu, ja mám taký šitý motor, že ja neviem ísť zo spawnu. Vidíš ho, Adam? Palím po ňom. Ja, ty tu napálíš sprava, hej. Áno, ja neviem ísť zo Tam je. spawnu. Smutno. Ja som trafil kameň, ja ho asi nevidím. Nie, Ja on som sa stiahol to. spawnul na kopci a som nevidel to. Stiahol to, ale tam je. Nevedel ísť z nuly. Sa pohnúť. Hej, je tam zase. Hitol som, ale... Dobre, trafil som crew. Čo? Gunnera. Akého? No, dobre, že nevie strieľať. Dobre, Nemci majú silný... Zase tam je asi. Non-penetration! Netrafil! Celkom... Dobre, daj, kde predo mnou je tank... Aha, už nie je tank destroyer. Ty si došiel. Destroyer. You the real tank destroyer. Daro, ty kde si? Spýtaj sa mojho engina. Engine, akože ten zapek skačí ako ty. No, nie. Jonáš motor, to je jeho plné meno. Neviem sa pozrieť, po čom vystrieľa naše jejko. Po lietadlách nevšak. Jaj. No vidíš. Shit. Doma, ty si jaký fast. Hej, to ja som že auto, aby som bol naštvaný, kebyže nie som fast. Ja som zabыл, že s granmetom. Neviem ich obehnúť. Hej, vidíš, vlastne to sa dá takom týne, že ešte používať guľomet je dobrý nápad. Na každom týre používať granmet je dobrý nápad, ale aj na... Ale tak, chápeš, dojdeš na vyšší týr a je to tak, že keď mám pantet pred sebou, tak asi nezačnem s guľometom a budem proste Kamo. si hovoriť, jak veľmi mi to pomôže. Tam vždycky môžeš do pasu strieľať. No. Ja som jaký neschopný. Ja tam nič nevidím. Po čom palíte? Maximálne. Tam je dačo? Ja som ich obehol. neviem hitnúť aký vital spot. No, konečne. Už som nevidel. Si hovoril na zlato. Shit. Ja neviem, kde mám Treba mieriť. ti bum bum naboje. Bum bum naboje? Aj, tieri sa treba. Aby keď ich trafíš nukám, tak už toto, akože menej penetrácie, ale who cares. Akože môžeš tiež hrať Britov. A potom sa naučíš, že ti možno netreba naboje. No, ak sa naučíš, jak veľmi sakujú bytie. Hej, to... Yes, daj. Ale Daro, keď to poviem inak, tak potom môžem si o sebe mysleť, že by som lepší. Akože je pravda, že keď priletí gigantická kanonbal cez celý nepriateľský tank, no tak akože ten tank umre, ale... Bumpakas. To sú britské vozidlo. Ja som myslel po transmission, tam je tank. Jo, Transmission bola živá?
prestrel blok, I guess. I guess. Že sa môže skryť a resetnúť. Čo, Ačko? A oni ma obiehajú. Tak to je na Ačku? Aj, Oni ma zabili artilérku. aj. Ja som rád, že som s tým vykrzdal od taču. Vieš, že ne? To bolo honestly prekvapivé. Prežijem tento pád? Budem musieť. Oni majú veľa ľudí na Ačku. Dvoch ešte aspoň. My máme, že kamo trojkový raz spawn, takže teda momentálne. Okej. Jedného aspoň majú na Ačku ešte. Air raid nerobíme. Shit. No mi takto pripomente, že si mám pingy nastaviť. Bratu, ja som ich tak vyničil na Ačku teraz. Without a miss, goddamn right, že without a miss. Som single. Rýchlo, kanón! Nie! A jasne, že Oh, Nemec fuck. proste má proste vyhra. Bratu. Som tam dal troch a bol tam štvrtý. Na Bčku? Na Ačku. Na Bčku bol. Daj na Bčku. Neviem rád na Bčku asi. Tam už tam nikto není, to ti povedať. Lebo akože... Mám pocit, že teammate sa bude dlho rozhodovať, kým sa pohne k Bčku. Chápeš, tam má vantage point s light tankom. But, of course. Dobrý. Tento tank je tak shit. Nemá speeda, nemá ani veľmi armor. Som ulizal Tam je tank. Okej. Fuck this Adam moving. Je dole kopcom. Ja snažím dostať do malého hlavy na plánu. Bčko nikto nebere. Nie, to aké by sme išli vyhrať teraz. Pozri sa do nebies. Pozerám do nebies. Bez squad, chlapci. Pomaly approachujúci sa Zaro. Ale keď Len ty si jeden- zoberieš teraz. Len jeden point. No, A je to budeš sakovať. A keď mám dva typy shells, tak mám radšej zobrať to explosive a žiaden ten penetrating, či jak? Hej, toto na tých netreba veľmi. Akože normálne by ti to bolo dobre zobrať aj, ale toto na tých nebude reálne trebať. Neverím, že tu nám bude mať takto taký armor, ktorý by si nemal penetrovať. To s tými kde sa armor, teraz tak- nachádzame? Však Iberia, Iberia? Ty kde? Španielsko. Španielsko. Espáňa, blablabla. Teoreticky možno by sa vedel povedať Portugalsko. Ale to je špecificky Iberia, Iberian, aha, to je Iberian. Aj, že to môže byť aj Portugalsko? Pyrenejský polostrov. You the real Pyrenej. Čo si musíme proste vymýšľať názvy? Čo? Prečo si proste musíme vymýšľať názvy?
Ty ako vidíš? Hej, tam... Kámo, ja som dostal čovské. To čo je za bullshit? Bratu, ten tank destroyer není dobrý. No. Idem bumper cars. Holy shit, to takto to na spálne vybuchol. Hej. Voda, ja som sa spavnul a toto, hej, neviem, akože ja mám tak hry. Idem s mojim Vickers do nich, kámo. Oni nás holdujú, len at Babe i spawne, to nie je dobrá. Není. Vieš, to tiež nebude dobrá posture, keď budem pokračovať v hraní tejto hry, lebo si až teraz pamätám, že ak som mal shitný posture pri tom, jak som čumal na môj monitor, že úplne zoomed in. Ja som mŕtvy, nie som mŕtvy actually. Som mŕtvy. Ja budem mŕtvy. Non-penetration. Čo ma zabilo? Dead. Odkiaľ? Kamo to ani neukazuje, že kto ma strelil, len ukazuje Adam, na šiel. tých videích. Aspoň byl som live, keďže ho vidím v realite. No type. Dačo ma hitlo. Shit. Neviem čo. Shit. Zozadu. Tu je capek! Tu je chlapi. Ja takto hituje zo zadu, hej. Kto ho zabil? Ja som sa snažil zabiť, ale nezabil som. Tak to ti Tak to stýl. je mi ho vyšral. No ja som dohral. Krása. Tak neumrel. Neumrel? Nie! Ja. Enemy kill assist. Čo robím? Cool moves. Zabij ich, Adam. Do piče. Počkaj, ty máš proste len 4 machine guny? Hej, mám Je slovené anti-air. dokopy. To potom musíš replacenúť každý jeden mag? Čo? Potom musíš replacenúť každý jeden mag? Takže v realite hej, ale tak... Adam, to si dead. Holy shit! On nevie nič. Ale hej, On nevie nič. Anti-air umrel na air. hej. Can't make this shit up. Je tam taký heavy tank. Tam za tým je tu... Oh shit, a tam je anti-air. Adam nalevo. Ja viem. Adam, mne je to jedno, ja som jedno z mála vozidel na tomto týre, Holy ktoré shit. nerozbijú toto. Ale vidíš ten... to BTčko mi odpomol. Oni vezmú to Bčko, Ačko teda sa späť hneď. Nemám motor. To už sme prehrali. Zaro, to je celkom peaceful, ne? Vtáčikovia spievajú. Aký Kámo, tačko ty te- počuješ? Adam, teraz vidíš bullshit, hej. Na toto sa pozri. Tak to huč. Hej. Má to maneuverability jak heavy tank. Ale je to to light light. tank, hej. Hej. Vyzerá to, hej, všetko tak... tak... Fakt, že keby proste len tak divne squashed heavy tank. Hej, toto vozidlo, hej, a to vozidlo je, že bulletproof len, hej, to je proti small arms fire. Cool. To má Bože. popravde ešte asi jedna šanca, to má horší armor, jak to vozidlo, čo som mal predtým. Ale
Tak, jeden kill. Je tam horo. Mhm. Našťastie už som ten kill nepočítal, bo už to urobil až potom, jak bolo napísané, že vyhrali. Mhm. Čiže nezaujíma ma to. Nezajíma ma to. Ale to nezaujíma ťa. Dá mi aspoň na tom Vickers. Armor piercing high explosive. No ready a bojos. Ja idem jesť. Aha. Lebo som hladný, kámo. Čo tak povedal? Kamo je, čo za vozidlo som... Aha. Počkaj, mám odísť z party, aby ste hrali? Ne, ty keď vypneš War Thunder, alebo tak môžeš odísť party, podľa toho, že jak chceš. Tak idem jesť. Ukážem sa raz. Naspäť. Ja som 3 hodiny počúval Maďarov, jak mi hovorili dačo do uši, tam v minulej kampani. Úprimnú sústrasť. Ale to je yikes. Som nešiel fašistické Maďarsko, ale som nešiel tú main path, som išiel tú alternative path, kde zhodíš pána Hortyho. Mhm. By sme boli na tom oveľa lepšie ako spoločnosť, keby sme všetkým tranžerám dali FL Studio. I guess. To by akože posunulo spoločnosť koky ďalej. Maybe. Akože... Explain how, madam. Jak nie, proste. To I mean step by step, guide. Step by step. Mhm. OK. Všetky dungeony majú FL Studio, hej. Okay, chápem. Trump chytí aneurysm. Je to unrelated, ale proste sa to stane. Okay, I see. A vidíš, skade ideme ďalej, alebo Hej, už tomu chápem, mám pocit. tajný nemecký projekt, proste fucking AT-AT. A potom to je proste len kavečko, dvojka. Yahoo! Jo. Yahoo! To čo sú za walkers? To je reálna vec. Sure. A ten I cheated. Duče. Damn. Čo? Nie, to Duče, to má Mortar hore, či to čo je? Neviem. Eastern Europe, let's go. Love me some Eastern Europe. To sme my? Čo? To sme my. Hej. Počkaj, mne sa zide H išiel na toto, či nie? H. I. Takže teoreticky... Prečo nemôžem s týmto vozidlom hrať? Ha? Jo. Ja som si proste zobral vozidlo a ho nemôžem používať. Kvôli čomu? Neviem. Proste je red. Aha, máme tu tank z prvej svetovej. Hej. Fakt, že neviem. Francúzským heavy tankom, on má toľko body pillows na sebe, že až. Ja ich kinda neviem, nevidím, že by bolo... Á, ja som nepenul. Double kill!
Škoda, že nemôžeš, keď akože šoferuješ normálne na diaľnici, že keď ťa takto cut-offne, že ich nemôžeš proste streliť. V realite. Hej, Môžeš. tak aspoň 75 mm. Kamo. Bratu, Brrro. Toto definitívne nemá hantovať fucking lietadlo. Však to má taký pomalý fucking turn rate. mne sa na najhoršom mieste rozbila transmission. Akože zabíjam ľudí. Hej. Help, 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 help. Ja som na inej strane, jak ty. Počkajte. Tak o 10 minút dojde priateľka, že na chvíľu iba. A potom prídem naspäť. Ty máš priateľku? Hej, hej, to som asi nehovoril, hej, mám. Nie. Tak dlho už. Jeden deň? Fú, to je crazy. 3, Dni? 4, 5, 6? 1, 2, 3, 4, jak to, počkaj. 1, 2, 3, 4, I can only count to 4. Why? Nauč sa rátať do vyšších čísel. Nie! penetration is possible, či čo? Počkaj, pozri sa na toto. Čo si dal atomovku do toho? Som chalani. Neviem, akože ja si nemyslím, že to letadlo by akože tak zle. Ale ono by to tak sa neviem, pamäť tak Nie. Jedek, bro. Jedek. Čo, atomovku máš? Čo to čo? Dado, vezmi, chod na vyšší týr a vezmi nejakú raketu, čo je proste také veľké, jak to letadlo. Hej, akože, Dado. Je to anti-air, čiže tak air to celkom Holy rozoberie. shit. Okej, akože mám pomysle. Akože, možno, že aj keby trafil, že tip of the wing, tak Adam, ty vieš, jak sa lezie viac dĺžka? plus minus. To čo však jeden vylezie, spraví kotvu, toto vyzdvihne za ďalšieho a tak... Chceme, Adam, chceš ísť na homolu, nie? Definitívne. Čiže proste ideme homoru, Adam. To je úplne easy. Lebo Bianka teraz reši, že... To čo iné zalietalo? To je bomber? Toto? Hej. Hej, to bomber. Francúzsky bomber. Máme na to veci, tak máme jednu odsetku, máme presky, máme karabíny, ale že kyblik. Ale nevieme sa zlaňovať. No, cez toto, ja viem cez kdy sa zlaňovať. Kde je moje big boy letadlo? Tu je. Holy shit. Čo? Ja si Letadlo. pozerám na to letadlo, hej. Neviem to nájsť. Dobre, A to... čo? prídem. Zatiaľ, čaute. Tá príď.
be. Oh, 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 serious. The fuck? The fuck? Mamma mia. Jesus.